Dobrý. Tešina, Marek. Ahoj, ahoj, Marek. Takže asi vás nechám do druhej ruky, je dobré? Dobre. Niečo vyberiete. Dobre, ďakujem, ďakujem. Tak Marek, začal tak prirodzene podľa seba. Kávu by som vás poprosil. S mliekom a s olivou. Malú. A je možné, máte aj olivy k tomu? Nemáme asi to. Nie? Škoda, v Taliansku. Ja, mrzí, no. Dobre, ale chcem si zapýtať kolegy. Dobre, dajte vedieť. Začal veľmi dobre, začal len tak čakaj. On bude tak hodinu zháňať olivu. Neboli? Nejaké tyčinky alebo niečo? Dobre, Marek, chudák je v strese, lebo o chud posíleš po niečo. Takže, ako môže pomôcť? Chcel by som niečo limuzinové, viac také niečo dlhšie. A táto ma veľmi zaujala. No to je taký posledný Mohikán, 760, 12 valec. Je toto je ten... Áno, ale som to môžem. A 12 valec, to čo znamená? Že to má koľko valcov? Ten 12 valec to má... Má koľko valcov vlastne? 12. Aj 12, aha. Toto pípa, to má pípať? To pípa? To má takto, to pípa stále takto? Nie, to sú iba opisové svetla zapnuté, kvôli musia štandardy na showroome. A keby som chcel, aby to pípanie tam bolo stále, to sa dá? A keď sa mi to pípalo stále, tak si dávam brysovky, hej, a bude to pípať. To keď sa otvoria dvere, akože ste nechali na to svetla. Dá sa jazdiť aj s otvorenými dverami? Tak to budem takto jazdívať. To bude pekne pípať. Môže sa tak predkloniť a trošku vysypať tých rumiek do motora? Sorry. Dúfam, že to nepadlo niekde do motora. Sorry. A máte k tomu zimné pneumatiky? A zimné pneumatiky k tomu máte? Aj jarné, či nie? Jarné nie? Lebo jarné majú v Taliansku. No, aprílové pneumatiky sú najlepšie. Aprílové sú najlepšie. A to pneumatika sa tam nehodila, tieto disky k tomu? Toto nie, to je z iného modelu. Podržíte mi tie chrónky? Podržíš mi to. Pozrieš, či... Chceš vidieť, ako sa to točí? Tak mi to posunieme. No, riadne, silnejšie trošku. Rýchlejšie, tak jak... No. Ne, to sú nie, dobre. A nie, to nie. Dáme to späť. A čo sa týka dodania vozidla, by ste chceli kedy nejakú zajtra, alebo... Zajtra. Zajtra, no tak potom... Iba to točím to. Tuto, hej, lebo ono tá výroba trvá zhruba 3 mesiace. V Taliansku s tým nemajú problém aj do 2 dní. Bol som sa bol informovať Taliansko a tam si nemali problém, že je rýchlo. To, čo sa týka motorizácie, máte 3 liter diesel? Nie, 3 trošku, 3 litre je mi veľa, mne stačí 2,5. 3 litre je dosť, 2,5 tam nie? Nie, to sa nedá. Takto, ja mám veľmi vzťah k tým tetovaniam, že či tá kože sa dá potetovať vnútri podľa toho, čo mám ja na sebe. Ja mám rád tetovania, takže poďme do nejakej bielej. Aby som sa tam chcel potetovať, to nebude problém, nie? Keď to je kožia krava, to sa tam dá, nie? Tátom... Neviem povedať presne, ale teda nie. Chcel by som to dal personalizovať troška. Ježe, ja to mám rád. Dosť veľké. Normálne tam vojdi. Skús tam vlesť tam, normálne. Ja tam skúsim vojiť, že sa tam zvestilo, sa mi párkrát stalo, že... To som sa musel schovávať. Tí fanúšikovia sú šialení. Zavrite ma tam. Môžeš ma zavrieť? Ešte je to tesne, ale... Dobre. A krič pomoc. Je počuť niečo? Počujete ma? Hej! Bolo ma počuť? Bože. Bolo ma počuť, keď som kričal? Či ma bolo počuť, keď som kričal? Môžete tam vliesť, prosím, vy, aby som ja počul, či je počuť, keď je niekto v kufri? Skúste to vy, či to je počuť? Ja vidím, ale tu nemám zákazníka, keď lecí, iba nepoviem si za to pozorovať, lebo nevoľadím zákazník, ale... Dobre. No, lebo tak... Tak ako to mám zistiť? A koľko to stojí? A koľko to stojí? Nejaký 150... Čo, si sa zbláznil? Tak to je riadne veľa. Čo, kradnem? Zasa nekradnem, to je dosť. Zasa už to stojí menej. Ten ma už aj zavrel. Dva nech sa počúva. Takže povedz, že ešte na záver predsa len pneumatiky a tam v tej, čo je opretá, čo pozerá na vás, je kamera, tak nech zakýva. Poď sem, prosím ťa.
a zakývať do tejto kamery. Mali si myslím už pocit, že to za tým je niečo čudné? Nie, trošku, hej. To je proste neštandardnejší zákazník, ale... Tak ale to sú tie futbalové celebrity. Veľmi radi pomôžeme. Dobre, tak ďakujeme. A teraz by ste do toho kufra nevliezli, prečo? Keď sa vypnú kamery, tak možno. Škoda. A my, keby sme tam išli? Áno, poďme si. Tak teraz, poď my. Môžeme pašovať ľudí do Talianska.